Máme zabehlo a začala sa dusiť. Použila som Heimlich ohmat. Podozrenie na zápal pľúc. Prečo ste prišli až teraz? Maminka umiera. Nedopustite, aby mi ten človek zničil život. Chcem Kamilka kúpiť. Ja som svoju časť dohody splnil. Rozišli sme sa s Alicou. Existuje šanca, že by si mi mohla odpustiť? Áno, existuje. Nemilujem ťa. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.